A viete, čo vám kozmetické salóny a štúdia pred ošetrením nikdy nepovedia? Sledujte naše video do konca a v závere sa to dozviete. Ako získať vypnutú pleť a mladší vzhľad, hlavne bez skalpela a bez ihiel. U nás sa nemusíte báť, pracujeme bez ihiel, je to bezbolestné ošetrenie, bez nutnosti rekonvalescencie. Je to veľmi príjemné ošetrenie. Je zamerané na spevnenie pleti, na vyhladenie vrások, na celkové omladenie. Je to regeneračné ošetrenie, ktoré funguje na bunkovej úrovni. Je to kombinácia radiofrekvencie a exozomov. Veľmi príjemné ošetrenie a s viditeľnými výsledkami. A navyše, u nás máte garanciu 100% spokojnosti. A v prípade, že budete vyslovene nespokojná, tak peniaze vám vrátime. Ktorý z týchto salónov alebo regeneračných štúdií vám toto garantuje? A to nie je všetko. Ku 100% garancii spokojnosti vám do konca mesiaca dáme úplne zadarmo celotelovú prístrojovú lymfodrenáž na 20 minút. Úplne zadarmo. U nás máte záruku, že pracujeme s overenými technológiami a postupmi. Pracujeme výhradne na certifikovaných medicínskych prístrojoch. Naše klientky, naše služby hodnotia 5 hviezdičiek z 5. Toto ošetrenie je veľmi vyhľadávané a táto akcia platí iba obmedzený čas. No na čo čakáte? Tak začnite s tým niečo robiť. Termíny v kalendári sa rýchlo míňajú. Kliknite na tlačítko pod týmto videom a rezervujte si svoj termín už dnes.